Vítam vás všetkých pri prvom videu odo mňa od Kalio na portál, herný portál Studio Engine.cz. Tak, čo tu robím ja? No tak budem tu robiť videá. Som spoluzakladateľom. Hlavným zakladateľom je Adam Hanák, potom je tu ešte aj Pagi a budeme robiť neustále nábory členov. Tak, čo môžete vidieť v pozadí? V pozadí je hra Black Ops 2, Call of Duty Black Ops 2. Hrajem proti botom a na mape Hijacked proti Hardened, to sú tí takmer najťažší botovia. Tak, zbraň budem používať sniperku s attachmentom laser. Perk 1 bude lightweight, perky 2 budú scavenger a fast hands, perk 3 je dexterity, lethal mám 2x combat axe, tactical nemám žiadny a wildcardy mám danger close a perk 2 greed. To je asi všetko ohľadom hry a potom ešte budem nesmôr knifovať s klasickým combat knifom. Dobre, a čo by som chcel povedať ohľadom kanálu, tak chcem všetkých privítať, ktorí sú tu cez mňa, ale aj nie, ktorí budú to sledovať, dúfam, že sa vám to bude páčiť a budeme tu vydať rôzne videá. Napríklad videá z hier, alebo hudbu, alebo grafiku, alebo speedarty a tak. Proste všetko, čo zvykne byť na YouTube. Tak, potom ešte čo tu odo mňa bude, odo mňa tu budú väčšinou videá z hier. Napríklad, čo tu bude z Call of Duty Black Ops 2, možno Modern Warfare 3 alebo Counter Strike alebo niečo také. Bude to na tom, čo vy si zvolíte. Akože mne je to úplne jedno, môžem natáčať aj keby ste chceli For Story alebo Slender alebo proste hocičo, čo si vyberiete. Všetko je to na vás, čo vy budete chcieť. No. Tak čo som to ešte k tomu povedal? Tak proste dúfam, že sa vám to bude páčiť a prajem všetkým, ktorí budú na tomto kanáli, nech sa im to darí a nech vydržia tu čo najďalej. OK, tak ja sa s vami lúčim a čaute. A dávajte nám odbery, lajky, komentáre, všetko. Čaute.